a ideme zase tutoriál natáčať, ako dať do Farmingu Simulator 25 free peniaze a ako dať peniaze do Farmingu 25 free. Prídete do súbory, kliknete sem, dáte dokumenty, My Games, Farming Simulator 25, prídete Save Game jednotka, Farms, ľavým tlačítkom kliknete, toto vám zobrazí sa táto ikonka, prídete otvoriť v programe poznámny blok a túto to máte a toto všetko tu necháte, napíšete si iba takto sumu auto a prídete sem, tu keď si máte napísané, prídete súbor a dať uložiť a keď to budeš mať uložené, stačí zapnúť hru a máš ich tam peniaze. Keď nie, ešte raz to zopakuj, možno, že sa ti to už tam dá. Keď vám toto videjko pomohlo, nezabudnite zanechať like a odber so zvonečkom, keď nech vám video neujde žiadnym tutoriálom a napíšte do komentáru, aký tutoriál vám natočiť na ďalšie video. Si to video sa budem učiť. Čaute.